Aj v stredu 12. apríla sme pripravili aktuálne krátke spravodajstvo po slovensky. Vitajte. Pri príležitosti 82. výročia úmrtia poručíka bojovej lode Drava Alexandra Beriča, predseda obce Stará Pazova George Radinovič položil vence v Belegiši k pomníku tohto vojnového hrdinu. Predsedu sprevádzali aj príslušníci srbskej armády a predstavitelia srbskej pravoslávnej cirkvi. Berič bol vyhlásený za hrdinu tzv. Aprílovej vojny. Pamätná je jeho veta: Drava sa nepriateľovi nevzdá, ktorú povedal Edgarovi Angelimu, keď odmietol splniť rozkaz, aby sa celá posádka vzdala Nemcom. Osudná chvíľa pre posádku aj samotnú loď nastala 12. apríla v roku 1941, keď pri ústupe k Novému Sadu narazila Drava na prekážku, pretože vodnú cestu zatarasil zničený most pri Bogojeve a nemecké lietadlá Ju-87 sa v tej chvíli objavili nad Dravou a shodili na ňu bomby aj guľometnú muníciu. Kvôli silnému nárazu sa loď začala potápať a veliteľ Berič všetkým živým nariadil, aby opustili Dravu, pričom on sám na loď ostal a potopil sa spolu s ňou. V roku 2002 mu posthumne bola udelená čestná medaila a v roku 2015 pri príležitosti 70. výročia víťazstva nad fašizmom mu armáda srbska postavila pamätník na cintoríne v Belegiši, pretože dedinčania z tohto miesta ho našli a pochovali na ich cintoríne. Prezident Srbska Aleksandar Vučić prijal dnes v Belehrade veľvyslanca Spojených štátov amerických Christophera Hilla. S veľvyslancom hovoril o čoraz zložitejšej situácii a výzvach, ktorým čelia Srby na Kosove a Metochii. Vučić zopakoval, že má obavy z častých útokov, zatýkaní a iných tlakov, ktorým sú Srby vystavení. Ako sa ďalej uvádza na sociálnej siete Aleksandra Vučića, Srbsko sa snaží zachovať mier a zabezpečiť bezpečnejší a jednoduchší život pre všetkých občanov, a to dôslednou a zodpovednou politikou a uplatňovaním medzinárodného práva. Srbský prezident dodal, že od Spojených štátov amerických očakáva podporu vo všetkých tlakoch, ktoré sú kladené na našu krajinu. Dvaja spolubesedníci diskutovali aj o regionálnej spolupráci a bilaterálnych otázkach. Predsednička vlády Anna Brnabičová hovorila dnes s kongresmanom Spojených štátov amerických Ericom Swalwellom o bilaterálnych vzťahoch, hospodárskej a ekonomickej spolupráci a úsilí na dosiahnutie mieru a stability v regióne. Ako uviedla Brnabičová, jedným z najdôležitejších hospodárskych partnerov Srbska sú Spojené štáty americké. Ekonomická spolupráca sa rozvíja vo viacerých oblastiach a v našej krajine je čoraz väčší príliv amerických spoločností, ktoré tu chcú investovať. Kongresman sa poďakoval za konštruktívny rozhovor, aktivity Srbska pri rozvíjaní regionálnej spolupráce, ako aj za spôsob, akým Belehrad vedie proces normalizácie vzťahov s Prištinou. Ako kongresman uzavrel, do kongresu sa vracia so správou, že Srbsko je ekonomicky silná a stabilná krajina s rastúcim ekonomickým potenciálom a dobrou investičnou klímou. Minister obchodu Tomislav Momirovič dnes v Pekingu s čínskym kolegom Wang Wetaom podpísal memorandum o porozumení, ktorým sa oficiálne začínajú rokovania o voľnom obchodovaní medzi Srbskom a Čínou. Momirovič vyhlásil, že ekonomické vzťahy medzi dvoma krajinami sú na veľmi vysokej úrovni a Srbsko je dôležitým strategickým partnerom Číny na Západnom Balkáne. Realizácia dohody o voľnom obchode bude mať benefity pre naše podniky, aby sa uplatnili na čínskom trhu a čínske spoločnosti budú mať u nás ešte väčšie úspechy. Podpísaním tohto memoranda minister Momirovič ukončil svoju trojdňovú návštevu Pekingu. V Novom Slankameni v roľníckom družstve Vočar sa oficiálne začalo s výstavbou solárnej elektrárne, ktorá bude premieňať slnečnú energiu na elektrickú. Tým sa očakáva ročná úspora okolo 100 000 eur. Montáž panelov by mala byť hotová za 90 dní. Kapacita elektrárne bude 500 kW a bude zabezpečovať elektrinu pre chladiareň, ktorá je jednou z najväčších vývozcov ovocia v regióne. Projekt je financovaný z IPART fondov a zo strany pokrajinského sekretariátu pre energetiku, stavebníctvo a dopravu.
Je pekné obdarovať niekoho, kto to potrebuje, hovoria priatelia zelenej plantáže Iva v Surduku, ktorí sa vďaka tejto myšlienke rozhodli pohostiť koláčmi svojich spoluobčanov, užívateľov národnej kuchyne. Pozvali aj ostatných priaznivcov, ktorí sa dobrovoľne chceli zapojiť do akcie pri príprave a balení koláčov. Po dnešnom balení sa sladké aj slané koláče budú rozdávať zajtra ráno, povedala Mária Lalovičová, predsedníčka občianskeho združenia Zelená plantáž Iva. Týmto ústretovým krokom 14 rodín zo Surduku, ktorí sú užívateľmi národnej kuchyne, budú mať bohatší a krajší sviatočný veľkonočný stôl. Na zelenej plantáži Iva žijú 3 rodiny s invalidnými osobami. Na svojom poľnohospodárskom gazdovstve plánujú ešte počas tejto jary niekoľko ďalších akcií, medzi nimi aj Deň otvorených dverí, ktorý je na programe 22. apríla. Dávame vám do pozornosti zbierku na Second Hand Bazar, ktorý sa na Starej evanjelickej fare bude konať v dňoch 17. až 21. apríla. Zbierka je otvorená ešte zajtra od 9. do 13. hodine na Novej evanjelickej fare a viac o nej povie koordinátorka Anna Malková. Občania sa už zaujímajú, takmer celú jar sa zaujímajú, keďže šatníky si vystriedajú s jarnou, letnou odevou a tie zimné možno niečo nepotrebujú, alebo hoci akú odev môžu priniesť pondelkom a štvrtkom behom nasledovných týždňov na novú faru, keďže sú tedy úradujúce hodiny pokladníka, on to preberie, nech sú veci upravené, zabalené pekne do sáčkov alebo teda veci, ktoré sú ešte použiteľné. Môžu to byť odev, obuv, pánska, dámska, detská, môžu to byť záclony, posteľné prádlo, obrúsky, hoci čo, čo už nepotrebujete, takmer všetko okrem nábytku, nábytok neberieme. Ochotnícke divadlo Pepo Krsto zo Surduku, ktoré funguje už 14 rokov, je jedno z najúspešnejších súborov v obci. Starší členovia mali v nedeľu premiéru hry Veľké nožnice a postúpili na zónovú prehliadku, ktorá sa bude konať 20. apríla v Beočine. Mladšie ochotníci pripravili predstavenie Keď srdce zapleše a postúpili na zónovú prehliadku do Petiniec. Učiteľ Dušan Radojčič je zakladateľom tohto divadla, ktoré vedie dodnes a s výsledkami môže byť len a len spokojný, veď počas toľkých rokov pôsobenia zaznamenali mnoho úspechov, napríklad získali 2 ceny na medzinárodnom detskom festivale v Jagodine a predstavili sa aj na gréckom ostrove Korfu. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy sa prebojovali do finále play-offa Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska, keď včera večer zvíťazili na domácom teréne nad klubom Červená hviezda. Výsledok zápasu je 3-1 po setoch 15-25, 25-17, 25-13 a 27-25. Najlepšou hráčkou bola Branka Tica, ktorá pre svoj tím získala 19 bodov, Tamara Milevičová 17, Miňa Osmajičová 15, Mina Dragovičová 13 a Izidora Kockarevičová 11 bodov. Jednota bude ďalej bojovať o titul šampióniek Srbska. Vo finále sa stretnú s volejbalistkami z UBU. Zajtra podobne ako dnes polooblačno, ale s väčšou prevahou oblakov, slnka bude o niečo menej. Bude príjemne teplo od 12 až do 22 stupňov a mierny vietor zafúka priamo z východu. Dve mená vo vojvodinskom kalendári v týchto dňoch. Dnes má meniny Estera, zajtra Silorát. A meninová rubrika dala bodku za správami. V rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.